roku 2025 budem investovať 100 eur mesačne a stane sa zo mňa investor. Toto isté si hovorila aj minulý rok, však, ale začal január, veľa roboty po sviatkoch. Február, ochorela rybička. Marec, vyzdravela rybička, ale ochorel pes. Apríl, projekt v práci. Máj, ochoreli deti. Jún, teraz chceme kúpiť dovolenku. Júl, deti majú prázdniny. August, sme na dovolenke. September, začala škola. Október, ochorel som. November, musíme nakúpiť darčeky. December, sú Vianoce. Je ti to povedomé? Nevadí, kašli na to. A tentokrát to urob inak. Každý z nás rieši veci v živote, ako je rodina, život, práca, zdravie. Ale teraz ti poviem tajomstvo. Nikto z nás nežije bezstarostný život. Teraz ale môžeš urobiť správne rozhodnutie a začať. Napíš do komentára investovanie a my sa ti ozveme.